Každý pozná Fortnite, ale väčšina hráčov nikdy nezažila ten pocit, keď sa z obyčajnej hry stane niečo, na čo nezabudneš celé roky. Nie skin, nie emote, nie výhra. Hovorím o momentoch, keď si uvedomíš, že nesedíš len pri hre, ale uprostred príbehu, ktorý si píšeš sám. Predstav si, že zapneš Fortnite úplne prvýkrát. Nevieš stavať, netrafíš ani strom a keď počuješ kroky, spanikáriš. Všetci okolo teba vyzerajú, ako by presne vedeli, čo robia. Ty nie. Dopadneš na mapu, vezmeš prvú zbraň a o pár sekúnd si späť v lobby. A znova. A znova. To je moment, ktorý väčšina ľudí vzdá. Ale tí, čo zostanú, zistia jednu vec. Fortnite nie je len o aime. Nie je to len o reflexe. Je to hra o tlaku, rozhodnutiach a hlave. Keď zostane posledných 10 hráčov, srdce ti začne byť rýchlejšie, ruky sa potia a aj jednoduchý krok zrazu vyzerá riskantne. Preto Fortnite vystrelil tak vysoko. Nedal ľuďom len strieľačku, dal im emóciu. Pamätáš si svoj prvý win? Ak si ho mal, pravdepodobne si ho zapamätal detailnejšie než desiatky iných hier. Kde si stál, akú zbraň si držal, koľko HP ti zostalo. Pretože víťazstvo vo Fortnite nie je len vyhral si zápas. Je to pocit, že si prežil chaos 99 ďalších hráčov. A potom prišla druhá vec, ktorú veľa hier nikdy nepochopilo. Zmena. Fortnite sa nebal meniť. Jeden deň nová zbraň, ďalší deň event. Potom zničená mapa, potom koncert, potom spolupráca s filmami, športovcami, komiksmi. Hráči nikdy presne nevedeli, čo príde ďalej. A mozog miluje neistotu spojenú s odmenou. To je rovnaký princíp, prečo ľudia scrollujú sociálne siete. Možno ďalší post bude zaujímavý. Možno ďalší zápas bude ten najlepší. Možno dnes padne win. A tak zostávajú. Ale najzaujímavejšia časť Fortnite nie je hra samotná. Sú to ľudia. Niekto tam prišiel po škole vypnúť hlavu. Niekto si tam našiel kamarátov. Niekto sa tam naučil komunikovať. Niekto streamovaním zmenil celý svoj život. Pre milióny hráčov nebol Fortnite len hra. Bol to priestor, kde trávili čas, smiali sa a zabúdali na problémy mimo obrazovky. Možno si to zažil tiež. Sadneš si večer za hru len na chvíľu. O 2 hodiny neskôr stále hráš s partiou a riešite úplné hlúposti, ktoré sú v tej chvíli zábavnejšie než čokoľvek iné. To je sila online hier, ktorú ľudia často podceňujú. Nie je to len hranie, sú to spomienky. Ale Fortnite má aj druhú stranu. Každý, kto to hrával dlhšie, pozná frustráciu. Lúd nikde. Tretí hráč ťa dorazí v najhoršej chvíli. Niekto postaví hotel za 2 sekundy a ty nevieš ani rampu. Prehráš zápas, ktorý si mal vyhrať. A presne vtedy si povieš, posledná hra. A samozrejme, nie je posledná. Lebo hra vie, ako ťa držať. Raz prehráš tesne, potom dáš top 5, potom dobrý fight, potom nový skin v šope, potom event. Neustále malé impulzy, ktoré ti hovoria ešte jeden zápas. Nie je to náhoda, je to dizajn. Najlepší tvorcovia hier chápu psychológiu lepšie, než si ľudia myslia. Vedia, že hráč nepotrebuje stále vyhrávať. Potrebuje cítiť, že ďalšia hra môže byť tá výherná. A to stačí. Potom sú tu sezóny. Každá sezóna bola ako nový začiatok. Nový Battle Pass, nové miesto na mape, nové zbrane, nové špekulácie. Hráči sa vracali, aj keď predtým skončili. Prečo? Lebo nikto nechce zmeškať moment, o ktorom budú všetci hovoriť. To je FOMO. Fortnite ho používal brilantne. Limitované skiny, jednorazové eventy, veci, ktoré keď zmeškáš, možno sa už nevrátia. Hráč tak nemá pocit, že hrá len pre zábavu. Má pocit, že musí byť pritom. A to je silný mechanizmus. No napriek všetkým systémom sa najviac pamätajú malé momenty. Keď si omylom hodil granát pod seba. Keď ste 4 ostali v aute a skončili v búrke. Keď si oživil spoluhráča sekundu pred smrťou. Keď si vyhral len z pickaxe. Keď si sa smial tak, že si nevedel hrať. Tieto momenty sa nedajú kúpiť v item shope. Tie vznikajú spontánne. A preto Fortnite prežil dlhšie než mnohé trendy hry. Nežil len z mechaník.
žil zo zážitkov. Mnoho ľudí dnes hovorí, že starý Fortnite bol lepší. Možno majú pravdu, ale často nemyslia hru. Myslia obdobie života. Menej povinností, viac času, iní kamaráti, iné večery, iný pocit. Nostalgia vie prefarbiť spomienky silnejšie než realita. To neznamená, že dnešná hra je zlá. Znamená to, že ty si sa zmenil. A to je veľký rozdiel. Ak Fortnite zapneš dnes, možno už necítiš to isté. Ale nie preto, že hra zomrela. Možno preto, že vyrástol hráč, ktorý ju kedysi miloval. Aj tak je fascinujúce, že jedna hra spojila deti, tínedžerov, aj dospelých po celom svete. Že z obyčajného Battle Royale vznikla kultúra. Tance, memečka, turnaje, streamy, príbehy. Nie každá hra toto dokáže. Nie každá hra sa stane érou. Fortnite sa ňou stal. A možno raz o pár rokov niekto zapne starý klip zo sezóny, ktorú si hrával ty. A zrazu si spomenieš na večer, keď si povedal ešte jeden zápas. A bol z toho celý víkend. Ak si hral Fortnite, napíš do komentára, v ktorej sezóne si začínal. A či by si sa do tých časov ešte vrátil.